Vedeli ste, že japonské spoločnosti používajú jednoduchý trik, ktorý im umožňuje prekonať konkurenciu celé 10 ročia? Nazýva sa Kaizen. Znamená to zlepšovať sa každý deň len o 1%. Zatiaľ čo my si stanovujeme veľké ciele ako schudnúť 20 kg alebo zarobiť 1 000 000. Japonci sa zameriavajú na maličkosti. Prečo to funguje lepšie? Náš mozog sa bojí veľkých zmien. Keď si stanovíme obrovský cieľ, aktivuje sa v nás odpor. Začneme sa vyhýbať, odkladať, vzdávať sa. Ale 1%? To nie je strašidelné. To zvládne každý. Marcus Aurelius to vedel už pred 2000 rokmi. Každý deň môžeš byť o trochu lepší než včera. Pozrite sa na matematiku. Ak sa zlepšíte o 1% každý deň po celý rok, budete o 37 krát lepší. Ale ak sa pokúšate o 37% naraz, pravdepodobne sa vzdáte do týždňa. Kaizen eliminuje psychologický odpor a využíva silu zloženého rastu. Malé kroky, veľké výsledky, každý deň.